Príjemný dobrý deň. Zdravíme vás v ďalšom čísle relácie S vami a pre vás. Dosť obsahov sme pripravili aj na dnes. Dúfame, že sa vám bude páčiť relácia v celku, v ktorej sa nejak zase budú prelínať minulosť a súčasnosť. Slováci v Starej Pazove žijú už takmer 2,5 storočia. O postavenie slovenského národa ako menšiny v Srbsku zaujímal sa aj štátny tajomník Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky Lukáš Parízek, ktorý v rámci návštevy v Srbsku pobudol v pondelok aj v Starej Pazove, kde sa o aktuálnych témach z každodenného života príslušníkov slovenskej národnostnej menšiny, ktorí žijú v obci Stará Pazova, rozprával s predstaviteľmi lokálnej samosprávy a slovenských inštitúcií, ktoré tu najestvujú. Stará Pazova je príkladom, ako môže fungovať menšina v Srbsku. Uzavrel štátny tajomník Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky Lukáš Parízek po stretnutí s predstaviteľmi lokálnej samosprávy a slovenských inštitúcií, školy, cirkvi, matice a kultúrno-umeleckého spolku. Môžem povedať, že zatiaľ v Starej Pazove mám veľmi dobrý pocit z toho, ako tu spolu nažívajú naša národnostná menšina s ostatnými menšinami a ako sa srbská vláda o nich stará. Predseda obce Stará Pazova George Radinovič vyzdvihol, že v tomto multinacionálnom prostredí nevidno rozdiely medzi väčšinovými a menšinovými národmi, ktorým rovnako bez ohľadu na národnú príslušnosť obec pomáha vždy aj finančne, aj na iné spôsoby. Sve je naravno, čo je potrebno, uvek sa trúdimo i nastavit ćemo jako dobru suradnju, uopšte kažem, ne znam, uopšte ne shvatam i ne vidim nekakve razlike, sem tog što je bitno za jedan narod kao što je slovački ili hrvatski ili bilo koji drugi koji živi u Pazovi, da gaji svoju kulturu, da nešto čuva svoje tradiciju, zato što bez takve osobine jednog naroda generalno ne postoji ni budućnost. Národná poslankyňa Libuška Lakatošová, ktorá je aj predsedníčkou Slovenského kultúrno-umeleckého spolku v Starej Pazove, zdôraznila, že sa slovenská kultúra a tradícia na týchto priestoroch zachovávajú a pestujú vyše 250 rokov a že sú Slováci v Pazove aktívni v kultúrnom tiež politickom živote mesta. Musím poznamenať, že Srbsko je jeden zo štátov, ktorý môže slúžiť príkladom všetkým ostatným štátom, ako sa uznávajú práva národnostných menšín. Ide jedine o to, či my príslušníci národnostných menšín si vieme to využiť alebo nie. Môžem povedať, že historicky máme pozitívnu skúsenosť so starostlivosťou srbských autorít vo vzťahu k menšinám a k slovenskej menšine. Partneri na oficiálnej štátnej úrovni na ministerstve zahraničných vecí ma uistili, že sa nič nemení v prístupe k menšinám. V rozhovore so štátnym tajomníkom Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky Lukášom Parízekom bolo poukázané aj na jeden problém, ktorý síce nie je lokálneho charakteru a je to reštitúcia cirkevného pozemku, čom predseda obce tiež prisľúbil pomoc. A obec Stará Pazova pomáha nielen príslušníkom slovenskej národnostnej menšiny v Starej Pazove, lež aj v ostatných prostrediach a hlavne v tých menších, menej rozvinutých, podotkol predseda Radinovič. Byli sme v Lugu, to je jedno malo mesto, siromašno zaista, i opština Beočin je daleko od Stare Pazove u ekonomskom smislu i mi smo spremni da iz razloga što ima takvih sredina da se uključimo, da bili smo u školi, osnovno i u Lugu i gdje smo odnijeli računar, štampač i odećemo nameštaj sljedeći put i nastavit ćemo, ali isključivo po manjim sredinama jer nam je cilj da pomognemo u tim najmanjim sredinama gdje je naravno tim ljudima najteže. Slovenská republika podporuje národné povedomie a kultúrnu identitu Slovákov žijúcich v zahraničí, podporuje ich inštitúcie zriadené na dosiahnutie toho účelu a vzťahy s materskou krajinou, čo krajina uzákonila ako svoju ústavnú povinnosť. Určite môžeme pomôcť tým, že budeme komunikovať smerom k našej menšine, aby si zachovala tú formu spolupráce, aká historicky bola daná, aby sa im darilo tak, ako sa im darilo, pretože je cítiť a boli aj také informácie, ktoré sa k nám dostali, že nie všetci jednotlivci v rámci národnostnej menšiny sú zajedno, že tam dochádza k určitému súpereniu, niekedy aj osočovaniu, čiže ja by som chcel vyzvať všetkých predstaviteľov našej menšiny, aby ťahali za jeden povraz a aby tak mohli lepšie zaručiť tie privilegie a práva, ktoré majú, a aby sa im aj lepšie darilo. Okrem kultúrnych stykov dvoch národov v rozhovore bolo slov aj o rozvíjaní ekonomickej spolupráce. Tak hosť zo Slovenska pozval obec Stará Pazova na Business Forum v Bratislave v júni bežného roka.
Pokračovaní si zaspomíname na začiatky prisťahovania Slovákov do Starej Pazovy. Rok 1770 je zapísaný ako rok príchodu prvých slovenských rodín sem, no niektoré prišli do Pazovy aj skôr. Kedy presne a vôbec o osídlení mesta dozvieme sa viac od nášho hostia a dnes je to pazovský kronikár Jan Horvát. Dobrý deň, vítam vás. Dobrý deň. Vy ste mi, pán Horvát, povedali, že asi v roku 1765 tie prvé rodiny prišli sem. Ak by sme chceli, ja by to najprv videl nejaký úvod, takto územie staropazovské obce alebo Chotár. Staropazovsko, na Chotáre staropazovskom, ako pustara, ona je známa, zdá sa, že sa oveľa údaje staršie mena samo Pazova, ako čo sa dnes myslí, ale to na títo, čo majú múdrejšie pramene, vysvetlia. Zdá sa mi, že ešte územie Pazove bolo na území Pazove pre 1770. roku bolo dosť lokácií, ktoré boli nasťahovaní. Ale všetko to boli len dočasné lokácie, od takých od 20 do 50 rokov nasťahované a potom sa tráti. Ale práva dneskajšia lokácia, ktorú poznáme pre starú Pazov, je práve tátoka, ktorá počínala, a to sa málo vie, ešte Mária Terézia, keď mala svojho dvorního, nepovedal by architekta, ale tí, čo robia na kreslia pláni mesto. Baron Kotman, on ešte 1760-61, presne neviem, ale je to v viedenských archívach. Je to tam, práve sa jeden náš autor napomína starú Pazovu ako naselené, ako lokáciu pre nasťahovanie. Tedy ešte sa nevedelo, či budú Slováci, či bude kto nasťahovať. Ale bola politika, aby sa išlo, vtedy bol svet rozptýlený po Chotárach. Nebolo to pod dnes osídlené. Áno, neboli to. Osídlené boli, môže byť len Zemun, Novi Sad, Petrovaradín, aj Karlovce, Mitrovice. A toto všetko bolo tako rozptýlené po Chotárach stále. E potom, neviem ale prečo, ale spomína sa barón Kotman, ktorý práve urobil plán Starej Pazove, ako bude nasťahovaná, aj to sa vie. Aj odtedy, aj ten potom... Ten plán sa nachádza vlastne... Ten plán je, áno, aj tuto, lenže s malým neoskorením, posle 10-15 rokov je. Toto som našiel v maďarskom archíve, ktorý je, nie sa nachádza na internete, môže si každý to zvať. No aj to počalo, potom... Prvé nasťahovanie, lebo Pazovský Chotár bol nasťahovaný, príklad boli Srbi, ale v starom sele. Čiastky dneska Chotár a staro selo. Lebo to bolo rozptýleno, tak rozšírené, nebolo plánsky urobeno nič. Neboli to ulice. Neboli plánsky, nič nebolo plánované. Jedino, keď prišli v 1765. po ľakých ústnych rozprávkach, ale je to aj písomne, príklad Hornianský svojej knižky na nemeckom, ktorá vyšla v Budapešti 1867, na nemeckom jazyku spomína ako svojej knihe Evanjelici v Uhorsku. Spomína starú Pazovu, Alt Pazova, spomína obdobie o 30 rokov. Spomína, že 1765, že je to starej Pazove Slováci. Luteráni aj spomína, že majú aj svojho učiteľa, aj svojho farára. Ten učiteľ aj farár bol Štefan Lízy, ktorý sa, keď ideme do dejín školstva, nájdeme ho ako prvého pazovského učiteľa. Znamená, ale prečo? Znači už vtedy môžem počítať, že bolo tu. Lenže oni nebývali na tejto dnešnej lokácii, ani tí prví Slováci, čo oni bývali, tam vedľa, kde povieme dneska Novosadský drum. Práve to ste mi spomínali, že vlastne Pazova bola nejak tam v smere za Karlovce Sase, ako to hovorí. No áno, tam boli 20-25 rodín po ľakých ústnych rozprávkach.
A jesto aj dokumentovano, že prišli už v jeseň 1769. Lenže čo? Oni dostali 27. septembra 1769. povolenie a oni prišli, ale sa to neberie ako verejné. Verejný dátum nasťahovania Slovákov do Starej Pazove sa berie maj 1770. 15. Niektorí spomínajú 15. maj, niektorí spomínajú 21. maj. Je teraz, ktorý právie nevie. A spomínam, že sa, aj to prvé osadzovanie bolo potom po to, čo som spomínal, po kreslení barona Kotmana. A to bol Selenský šor. Selenský šor, alebo Selenský ulica, šor, ako to chcete, je ktorá ulica dnes? To je dnes Svetosavská ulica. A Svetosavská ulica, ale ulica od kanálu, tam máme kanál Malý Begi. To bolo tedy už vojenské vrchnosti plánovali, že od toho na východ budú Srbi nasťahovaní, od kanálu na západ budú Slováci nasťahovaní. Lebo sa nevedelo sa, aké budú reakcie jedni správne. Preto aj dnes hovorím, že na srbskom kraji. To aj potom, áno, aj potom neskôršie, keď počali sa osadzovať, to vrajme srbský kraj a toto bolo ako slovenský kraj. Lenže čo, tie prvých rokoch, keď prišli, dobre, voľa kde vraja 39, nevoľa kde 92 rodiny, koľko dá bolo, ale bolo, dosť rodin prišlo v tom prvom húfe. S tým, že bolo, ako pomeň na čo, ako bolo za lokácia. Primer, územie dneskajšie obce. Nebolo nikda súkromné vlastníctvo. To bolo stajme obec, nebola obec v dneskajšom zmysle, ale to bola vojenská, ako vojenské veliteľstvo. Takže tie pozemky tam boli stále sa štátnom, ako štátny majetok, môžeme povedať. I aj tu prvá tá Antolová škýža, čo bola, príklad Filipova. To bol vlastne aj prvý náš Slovák, desiatník, jeden z komandírov alebo veliteľov Pazovskej stotine. Všetké rodiny tam, čo sa nasťahovanie, to boli tam rodiny Filipova, Ľavková, Dolina ich, Malková, Dobroňovský, Havranová, Čánich a ešte tu zo pár rodín. Tie tvorili to jadro, ktoré prišlo z Osenenčej, ktoré dneska aj Filipovci, ako vidíme, pokojne stratili svoje. E teraz, ako sa to znamená, 1770. rok, 21. maja, odpliky, to je verejné prvé nasťahovanie Slovákov do Starej Pazove. Aj Stará Pazova začína existenciu na tomto mieste práve v tom roku. 1770, vo vašej kronike je tiež mapa aj potom tej novšej Pazovy, tak? Áno, áno. To sa potom, mesto sa rozvíjalo, neprestane sa rozvíjalo aj, vieme, to je už osobitá rozprávka, ako sa rozvíjalo ďalej. Vy ste sa dejinami Starej Pazovy naozaj zaoberali dlhé roky. Aj ďalej vás to baví? Aj ďalej hľadáte nové informácie? No, informácie, keď som počal, to som rátol si jedine práve informácie, ktoré sa nemôžu prerábať, ako vám povedať, dopisovať, sú matrike. Matrike aj niektoré, už teraz napríklad Hurbanovci majú svoje zápisy, má aj zápisy aj Adam Jesenský, aj druhý, ale tam sa mohlo podešiať, ale v matrikách sa nemôže, tam musí byť presne zapísané to, čo je. No aj tu som z tých matrikov, keď sa vidí, príklad... Ako ste vy k tým matrikám prišli? Matrikám som prišiel, najprv som tu z obci dostal, potom som v Sriemskom archíve, ktoré sa všetky aj dnes nachádzajú, od 1948. roku stále sa tam nachádzajú. A stále som počal čerpať prvé informácie o tom, čo asi mohlo byť. Tam som príklad aj uvidel, že Štefan Lízy naozaj bol jeden, lebo vidí sa po rukopise údajov, príklad matriky narodenia. Keď počal, prvé zápisy robil Samuel Španagel, náš prvý ten faráčov omoda, a druhý, už po rukopise sa priméti, že inakší rukopis, a niekde píše aj tam, ako vám povedal,
potpisan je ŠLV, znači Štefan Iba inicijali. Da, iba inicijali. Tako sam presnije vidio, že bo namena to čo vraveo ten toka mađarsku čo piše, presnije bolo tak. E, Štefan, a on bol aj prvi učiteljom. Znaš, tu toka verenja, kje bola naša prva škola bila gdje nam bila vlastne prvi kosto. No, to vijeme, to je pomedi Selenski očorvaj, Kertis, alibo Janka Sikore. No, tu je prvi hrobi. Tu bilo 16 osob je pohovano tu. Tu je aj priklad jedan z mojih prvih predkov, z maminje i stranje, malko drugi povrađen pohovanje. Ali je starši ovo. To v ktorom roku? 1770. auguste mesiaci, príklad. A prvý bol pochovaný v úľade tu už začiatkom júla mesiaca. No, dá sa to vidieť. No, keď som videl s matrikou, potom som si bral do úvahy tieto zápisy našich kniazov druhých. Lebo oni vtedy vlastne boli jediní aj písmení. A poviem, na čo aj oni to, čo zapisovali. Bolo tu potom dobro, potom ako mesto sa širilo, vidjelo se, že je malo idućeho roku, prišli po všetkom, ali to sam budem musieť ešte trocha viacej dať do výskumu. Títo zoselenči, čo prišli, oni boli veľká rodina s týma z Kiškerešu, čo prišli. A idućeho roku máme veľkú hrstku z Kiškereša, takže môžeme povedať, ak by sme všetké rodiny, 60% prišlo z Oselenčia, tých 40%, alebo bar 30% prišlo z Kiškereša. Ale oni nasťahovali Dlhý Šor, alebo dneska išli Cyrila Metoda na ulicu. Aj ak hľadíme po... To som neskoršie, to by malo aj vyniť za druge rodine. Presne sa vidí, ktoré rodine že plných 100-150 rokov domy sa nachádzajú stále vo vlastníctve. A ešte aj dnes je to niekoľko rodín, ktoré sa nachádzajú na prvobytných z tých svojich územkách, ktoré dostali od vtedajších vrchností Poľskej. To je teda niečo nové, čo chystáte. Áno. To je len, že to je trocha väčšia práca a nevie. No ale to za 250 ročnicu bude. O tom období pred rokom 1770, ktorý sa považuje za rok príchodu Slovákov, do Pazovy asi sa málo aj vie, zvlášť možno aj mladšie generácie málo o tom vedia. Vy, keď ste čerpali tie informácie, údaje o tom, ste sa dozvedeli možno aj niečo také zaujímavé s tým osídľovaním vtedy Pazovy? Zaujímavé je, že príklad, ak poviem, naše osídľovanie Slovákov do Pazova počalo ešte Karlovčania, dokým boli vlastníci, ako vám povedať, dokým dostali tri pustare. Sase Jarkovca i Pazovu ako donáciu, že boli 1719 na roku, zdá sa mi, vypálení v Karlovce od tureckého vojska. I oni potom dostali, že by sa ekonomicky opravili, dostali ako donáciu. To bolo 1737 roku. Ju do 1745. vlastnili. E potom sa formovalo územie vojenskej hranici, tako ako vieme, ale formálne sa nenasťahovalo, vieme, do 1770. roku, takže oni to stále aj užívali. Stále, aj potom, aj oni aj počali po všetkom, koľko sa dá vidieť z zápisov z Karlovského magistrátu, vtedajšieho či Novosadského, že oni počali mať svojich sluhov, medzi nimi bolo ísť do Slovákov. Tí Slováci to boli istotne chudoba, ktorá prišla z Bačky, slovenských osad. Aj tak vlastne dochádza aj do nasťahovania. Aj tie potom do 1761, 2., 3., aj tak je 5. rok, tu sa spomína, tu som ja som počul od svojich dedov, mamičkov, ale potom som neskôršie našiel niekde zapísano, tak no, Hurbanovci to najviac písali, ale je aj o druhých autori, ktorí písali. Spomínajú tak 15 do 25 rodín v tom období, kde som spomínal Štefana Lízieva. A návodne ich
po voľa kedajších topografických mapách, keby sme hľadili na kraj Veľkého Prkosova alebo profesora Michala Filipa v ulici, tu bola veľká bara. Eteraz, či bola to, či možno bola niekoľko 200-300 metrov na sever, tam za cestu Novosadsku, bola veľká bara. Ja počul, a tu, kde bola bara, lebo tedy nekopali stúne, ako my čo vieme, alebo neboli pumpy. A mysleli, kde bolo voď. Aj, počul, aj väčšina bolo, ako mám povedať, statkársky kraj. Karlovčania tu napásali statok. Oni využívali, znači, Jarkovskú pustačinu, aj Pazovskú, aj Sasku. Sase sa nevolali zadarmo Novie Karlovce, zatože oni, keď dostali Karlovskú tú Sasku pustačinu, prevzali aj obavezu, aby nasťahovali nových občanov. Preto sa volá, Sase sa dneska volali Novie Karlovce. Pazo, ako vieme, bola im odňatá, aj potom, ale čo? Ale oni tu využívali, nebolo tu vojska, aj oni využívali. Aj tu nasťahovali vrejme na tú voľať na kraj. Ak sa pozriem po starých topografických mapách, vidí sa presne od Indie, ako ide tak krivú davo kanálik jeden, a tu sa stvorila veľká bara. Tá bola bara, ja skoro sa trocha sietiam, ako keď som ja bol malý, že bola bara, ale čo, nebola to už bara, zatože po 905. vykopaný Golubinský kanál. A dali, doký nebol Golubinský kanál, 1905. vykopaný, tu bola tá bara a tu voľade boli aj tí 15 do 25 rodín. Tam sa osídlili tie prvé rodiny. Pomenuli sa Lakatošovci, Šarkeziovci, Ugorovci, aj Havranovci, ale ďalej nie. A neviem ani presne, či je udá, ale viem, že sa spomína. Tak budeme sa tešiť aj na vašu novú knihu, v ktorej verím, že nám prinesiete nové zaujímavé informácie, keď ide o Slovákov Starej Pazove a vôbec Starú Pazovu. Ďakujem vám zatiaľ za hosťovanie v našej relácii. Prosím, aj pekne na druhý deň. A kedy môžeme očakávať knihu? Knihu teraz hľadám vlastne informácie, ak sa mi podarí dostať do Záhrebského archívu, zo štátneho horvátskeho archívu, lebo oni dostali z viedenského archívu mikrofilmovanú gráďu, kde sa spomína ju Pazova najviac, je to dosť o Pazove, kde sa spomínajú tie rodinné zádruge, čo mňa osobitne zaujíma. Slovenské, lebo tu je to aj, lebo veľa kedy Sváko, Šipický, dokým boli živo nás učili, že sa nemohli deliť tie zádruge, rodine, medzi tým nebolo to, nie je to baš celkom tak. Mohlo sa deliť, aj sa delili, ale všetko bolo to s povolením vojenských vrchnosti. Ak bolo jednoducho delenia, príklad, otec chcel syna si podeliť, to sa riešavalo na nivou kompánie. Lebože čo, keď sme už pri kompánii. Kompánie prvo, napríklad 1770 naši, keď prišli, mali sme 8 hviezd, že sme mali koňaníkov, veliteľstvo im bolo v Golubinciach. A tí, čo boli pešiaci, aj inžinierci, alebo neviem, ak sa slovensky povie, boli v Starých Bánovcach, bolo veliteľstvo. V 1828 roku je Petrohradinská regimenta sa preširiava a dostáva číslo 10, ale aj 10. kompániu. A tá 10. kompánia bola Staropazovská. A do tej Staropazovskej kompánie zišla Stará Pazová, Nová Pazová, aj Vojk. A sú to aj neskôršie začiatky bývalého Staropazovského okresa. Aj odtedy Stará Pazová veľmi sa počne ekonomicky vyvíjať. Aj najprv dostala 3 termíny do roka, februári, apríle aj septembri pri jarmoke. Aj tu počala ekonomický rozvoj Pazove. Ale to je už druhá téma. Ďakujem ešte raz.
A v pokračovaní vám poradíme, čo s vecmi, ktoré viac nepotrebujeme. Ľúto nám je vyhodiť, ale nevieme, kam s nimi. V dome a v skrini už nemáme miesta. Alebo čo, keď potrebujeme nejaké to tričko či sveter, ale v peňaženke nemáme na dostač peňazí. Aj v jednom, aj v druhom prípade jestuje výborné riešenie. Je to second hand bazar. Taký býva na jara v jeseň v Starej Pazove na evanjelickej fare. Organizuje ho oltárny krúžok žien pri Slovenskej evanjelickej cirkvi Tabita. Tohtoročný jarný skončil sa včera. Hádam, každá žena má v skrini kúsok, ktorý na seba obliekla v skúšobnej kabínke prvý a posledný raz. Nakupovanie je jednou z obľúbených aktivít mnohých žien. Samozrejme, nie je nakupovanie nutností, ako potraviny či drogéria. Reč je o oblečení, topánkach a doplnkoch, ktorých nikdy nie je dosť. Ale čo potom, keď zistíme, že to dosť už nastalo? Mnohokrát sa pustíme do upratovania šatníka s milovanými kúskami, o ktorých existencii sme pred poriadkami ani netušili, sa s ťažkým srdcom rozlúčime. A tak držiac v ruke blúzku, ktorú sme dlhé mesiace alebo vôbec nemali na sebe, s presvedčením, že sa ešte určite zíde, vrátime späť do skrine. Ale v tej sa už veľa vecí nezmestí. Tak čo s oblečením, ktoré už nenosíme? V žiadnom prípade ho nevyhadzujme. Spôsobov, ako sa oblečenia môžeme zbaviť a pritom si dopriať ten skvelý pocit, že sme niekomu pomohli, je viac. Jedným z nich je bazár odevu a obuvy. Také na jar a v jeseň oltárny krúžok žien pri Slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove Tabita organizuje už 10 rokov. Možno na tie priniesť zachované oblečenie, ktoré už nepotrebujeme, a tiež si za symbolické ceny niečo aj kúpiť. Vždy máme aj značkové a netriedíme letné, zimné, lebo nemáme ani priestor, aby sme odpratali tie, ktoré nie sú proste sezónne, takže všetko predávame aj na jarnom, aj na jesennom bazáre. A koľko sa vám zdá, že dnes ľuďom záleží na tom, či je niečo značkové alebo nie? No tak priemerne, záleží od toho, akí sú ľudia, ale zdá sa mi, že aj tí mladší už nedbajú toľko, že to musí byť značkové. Niekedy si chcú kúpiť aj v second handách, proste také niečo retro, takže zavítajú sem. Práve aj na tomto bazáre vidíme, že tá móda sa vracia stále. Niečo, čo sa možno nosievalo v takých 60-tych rokoch, znovu je tu a znovu je v móde. Áno, kvetné dezeny si hľadali niektorí mladší, od ktorých by sme možno to neočakávali a tak. A tí starší, tí sú už pravidelne, si tu nakupujú. Taká ceny, stredná generácia, povedať. Ceny sú aké? Ceny sú nemenené už viac rokov. Toto je poradí 19. bazar, no možno sme len raz menili od začiatku. Tak tá najnižšia, najvyššia? Tá najnižšia je 50 dinárov. A najvyššia je 1200, to sú kožené bundy. Pravda, že vieme, v akých časoch žijeme, niekto možno nemá ani tých 50 alebo 100, vy ste vždy ochotné takým ľuďom aj darovať. Áno, samozrejme. Za teraz v tomto roku ešte neboli takí ľudia, v lani boli, aj sme dali, proste čo si vybrali. Aj vždy, keď sa taká príležitosť naskytne, dávame ochotne. A veľkú časť odnesieme aj do Červeného kríža. Vždy sa potešia tomu a to potom ide do celej obci. Znamená to, čo sa nevypredá. Áno, nie všetko, čo sa nevypredá, ale dobrú časť, veľkú časť. A ten výťažok z predaju tiež vždy dávate aj na humanitné účely. Už ste sa rozhodli v tomto roku, komu pomôžete? Nie, nerozhodli sme sa, vždy to záleží aj od sumy, ktorá sa zozbiera, ale vždy ide aj na humanitné ciele. Nedávno sme prispeli aj Stojanovi Radekovi na operáciu z týchto peňazí. Prispeli sme aj do Obrenovca, keď boli záplavy, keď sú niekde požiare, už či v našom meste, ale v našom meste ani neboli, tak kysáči sme proste zaplatili. Nezáleží ani, či sú príslušníci nášho národa alebo našej obci. Proste, kde vycítime, že je potreba. Teda, keď budete na budúce upratovať šatník a triediť veci, majte na zreteli, že sa vášmu oblečeniu niekto poteší.
23. ročník divadelného festivalu Dida v rámci podujatia Dní Janka Čemana v pivnici začal sa v minulý piatok a končí dnes večer, keď vystúpi divadlo Mirka Tátáloviča Číru z Novej Pazovy s predstavením Bratia a sestry, ktoré režiroval Alexander Bako. V súťažnej kategórii bolo 7 predstavení, a to z pivnice Kovačice, Aradáča, Kysáča a Vojlovice a 3 detské predstavenia z pivnice Iloku a Starej Pazovy. Divadelná odbočka základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka s predstavením Deti z Pavlovskej ulice vystúpila na festivale vo štvrtok. Mimo súťaže boli aj 3 hostujúce divadlá, z čoho 2 zo Slovenskej republiky. Štvrtok pivnické javisko v rámci tohto ročnej Didy patrilo deťom. Najprv sa predstavili žiaci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy, ktorí zahrali predstavenie Deti z Pavlovskej ulice, autora Ferenca Molnára a v kolektívnej réžii Aničky Balážovej, Lídie Gedelovskej, Kataríny Hricovej a Ivana Ječmena. Ide o aktuálnu problematiku rovesníckého násilia a následkoch, ku ktorým to privedie. V takom diele máte mnoho charakterov a skrze toho potom môžeme ľahko zapojiť všetky deti, ktoré sú zainteresované do takého predstavenia. Tohto roku naša divadelná odbočka počíta 16 členov, 16 detí, aj 4 nami dospelí, ktorí nacvičujeme divadlo. Ako navieky máme tých veteránov, ktorí hrajú už rokami. Máme tých, čo napríklad hrali len raz, a máme celkom sviežich členov, čo sa hlavne sa v pozícii štatistu. Hrala som Anu, ona bola vlastne vodkyňa tohto dobrého spolku. Ako sa to tak stalo, že vlastne tie deti boli v dvoch spolku? Lebo oni vlastne sa neľúbili jeden medzi druhým a aj potom sme sa tak ako rozsiedili, kto boli zlí, dobrí. A tí zlí aj ako nahovárali našu kamarátku i prešla do tých zlých, aby vlastne bola zlá. A ako to potom všetko skončí? To sa tak skončí, že oni ako nakoniec uvedomia, že ako to všetko ako bolo, ako oni mučili tohto Andreja. Aj nakoniec potom sa ako prepačúvali, ale Andrej potom už bol zakončil v nemocnici a aj smutne sa zakončilo. Ten Andrej bol vlastne hrdina. Áno. Čo všetko si on vytrpel? Poprvé ho položili do súda a potom do jazera ho dali. A to všetko prečo? Pretože ma nemali radi. To je predstavenie, kde môžeme vidieť, ako deti sa nechcú kamarátiť s tými, ktorí nie sú istí ako oni, a že nenávidia jedni druhých, čo nie je tak dobre, a že na konci sa môže naveky s každým kamarátiť a s každým sa môže pekne dorozumieť. Teda to by bolo nejaké ponaučenie z predstavenia? Áno, to by bolo ponaučenie. Mne sa toto predstavenie veľmi páči, pretože tak akože z každodenného života veľa sa deti bavia tým násilím. Aj to je prosto, každý deň sa stretávame s tým a to nie je vôbec dobré. Aké by bolo ponaučenie z tohto predstavenia? No, že nič netreba riešiť s tým násilím. Môžeme aj rozprávať. Aj je to mnoho spôsobov, s ktorými môžeme vyriešiť také situácie, ale násilím nič nedosiahneme. Potom javisko patrilo domácim hercom. Predviedli predlohu Elenky Hložanovej Dovoľ a poviem ti niečo pekné, ktoré vzniklo v lani na seminári Píšeš píšem na počesť predčasne zosnulej autorky predloh pre deti. Ide o príbeh plný zázrakov, v ktorom ožívajú hračky a pripomínajú čaro pekných slov. O tomto predstavení ide jak hračkový svet, hračky, ktoré ožili. A čo oni potom robili? Oni sa nechceli s nami hrať, pa my sme boli veľce besné. Deti sa teda nechceli s vami hrať a vy ste sa im potom pomstili? Áno. Čo je nejaký odkaz možno tohto predstavenia, by si vedela povedať? Mali by sme počúvať svojich rodičov, aj nepoužívať cigarety a tak ďalej. Treba sa s hračkami hrať a nepiť alkoholy, aj také druhé nápoje, ktoré škodia za naše telo. Alebo... Počúvať? Áno. Všetci, ktorí majú hračky, by trebali pozrieť toto divadlo a treba ich tak ľahko sa zrieknúť. Áno. A ešte kým ste deti, treba sa hrať. Áno. Po svojich 14 rokov. Hral si v tomto predstavení koho? Najstaršieho brata v tej rodine. Aký ten brat mal problém?
Potom brat mal problém, že veľa alkoholu koristil, nevedel, mal narodeniny a nevedel, ako sa má správať, keď má tie narodeniny, lebo všetci v triede aj alkohol používali, aj drogu, aj fajčili a nevedel, ako sa má správať potom. Do tretice sa na pivnických doskách predstavili mladučkí Iločania, ktorí sú častými hostmi pivnickej Didy. Zahrali predlhu pod názvom Šípová rúženka, o akej ste nečítali, autorky Boženky Dásoviťovej a v režii Tamary Pucovskej. Je to príbeh o modernej mladej princeznej, ktorá má iné plány a nechce podľa starých zvykov spať 100 rokov a potom sa vydať. Predlho vznikla na základe autorskej knihy Poplach na kráľovskom dvore autorky Boženky Dásovičovej. A nejakou spoločnou prácou sme to upravili podľa toho, koľko sme mali deti. Deti bolo dosť a vidím, že rada hrajú divadlo. Áno, toto je poprvýkrát. Je to v podstate ako dôsledok toho, že boli v letnej školy na Slovensku, divadelnej. No a tam v podstate získali také základné vedomosti a chceli sme to využiť, aby to v podstate nebolo také, že boli a na nič to nie je. Ja som Adam Zajac a hral som princa Janka. A aký bol ten princ? Pavola, ako zlý aj dobrý. Trochu prefíkaný bol, áno? Hac, bol aký prefíkaný. A páči sa ti poslovenský rozprávok? Veľmi mi sa páči. Spievať, tancovať? Aj spievať, aj tancovať, aj bylo, čo mi sa páči. Aj divadlo? Hac, aj divadlo. Mesto da kráľevi Janko chce šipkovú rúženku, chce zlatú vlásku. A ty tú zlatú vlásku si hrala ty? Aha, tak je. A ako sa ti hralo? Bolo mi dobre a veľmi sa mi páči, keď vyhrávam divadla. Bolo iné, že ja nie som sa upichla na vreteno. Mňa chceli uspať, lebo ja nie som chcela, da to urobím. Ja som sa bála ihlou. Teda chceli ťa prekabátiť, aby si zaspala na 100 rokov? Áno, ja nie som chcela. Dnes sa na pivnických doskách, ktoré znamenajú svet, predstavia Aradáčania s predlohou Levinec, autora režiséra Jána Hrubíka a Kysáčania s predlohou Zámka Škripy od Vladimíra Hurbana Vladimírova v režii Svetlany Gaškovej. Sobota bude patriť Vojlovičanom, ktorí sa predstavia s dvomi predstaveniami a v nedeľu posudzovacia komisia tým najúspešnejším udelí ceny. V preškolskej ustanovizni Poletárac v Starej Pazove bol tento týždeň v znamení starých mám. Kamarátenie so starkami je dlhoročná tradícia v tejto preškolskej ustanovizni, lebo staré mamy majú veľkú úlohu vo výchove detí. Na družbe s vnukmi v škôlke staré mamy účinkovali aj v rôznych dielňach. Čas strávený so starými mamami a deťmi učí maličkých o tom, koľko sú rodinné vzťahy dôležité. Práve s tým cieľom v preškolskej ustanovizni Poletárac už 15 rokov organizujú Deň starých mám. Na družbe s vnukmi v škôlke staré mamy účinkovali v rôznych dielniach, v ktorých spoločne ozdobovali veľkonočné vajíčka a vypracovali rozličné ozdoby. Povieš mi, ako sa ty voláš? Leona. A ako sa volá mamika? Babka. Máš ty rada svoju mamiku? A čo hovorí stará mama? Vy ste už boli v škôlke, alebo iba tento rok prvý raz na takomto stretnutí? Bola som. Chodím Leonky stále. Čo hovoríte? Aká je toto družba? Ja, super. S deťmi sa aj my podmladíme. A čo robia staré mami s ich vnúčatmi? Im iba rozprávate rozprávky, alebo niekedy varíte to, čo oni chcú, alebo? Varíme, pečieme, miesime. Neviem. Aj tak. Neviem. Hráme sa s nimi. Povedz mi, ty niekedy možno pomáhaš starej mame? Čo si jej pomáhala? Jej niekedy pomôžeš kuchyni niečo, alebo donesieš vodu, ak je smedná? Robíme kýfle. Super, to si sa naučila s ňou. Povedz mi, ako sa ty voláš? Vidím vrška. A povedz mi, čo to robíš teraz? Farbím sediatku. To mamika niečo pomáhala robiť? Áno.
Povedz mi, ty máš rád svoju starú mamu alebo mamiku? Ako ju voláš? Mamika ju volá. Ja ju volám mamiku a mám ju rád. Máš rád. A mamika sa ako volá? Miruška. Povedzte mi, aké vy máte zážitky z takýchto stretnutí? No, čo? To sú veľmi krásne zážitky, ktoré, myslím, pekne, že sa tak to odohráva, aj že jednoducho cítime sa ako dôležité na nejaký spôsob. A sú starí rodičia dôležití pri výchove detí? Ja myslím, že sú, áno. Pretože majú viac času pre deti. A pre svoje toľko nemali, lebo boli mali, myslím, rôzne druhé práce, zamestnanie, tak, ale teraz fakticky viac ich pozorujeme a aj viac im venujeme času, aj normálne vo výchove. Znamená to možno, že starí rodičia rozmaznávajú deti, či nie? Myslím, že nie. Ja tak pochádzam od sebe, že nie, že ich nerozmaznávam. Dnes. Je deň starých mám? Áno. A vy ste im aj nejaké darčeky urobili? Áno. Čo ste robili? Aj mami sme kreslili vykresy pekne. Aj mamike sme kreslili. A mamiky priniesli tieto ozdoby pre Veľkú noc? Áno. A tvoje meno mi povieš? Lea. Lea. A toto je mamika, predpokladám, čo ste vy mamiky robili pre vaše vnúčatá? To sme robili za ide Veľká noc teraz, troška vajíčka, tak troška sa inakšie, nie sa práve aj zajačíka. Mamika z Boľoviec poslala, no toto sme my robili, aj zajačíka, aj troška inakšie ako tie farbenia. Ako sa vám páči škôlky? Pekne. Pekne je to, keď si svoje vnúčata prídeme vidieť, ako vtáčike sa nám. To je vlastne mamika. Čia je ona mama? Mojej mame. A koľko ty máš starých mám? Dve. Dve. A to ako? Doma jednu je tu. A jedna žije... Jedna je doma u vás, s nami. A jedna? Jedna je tam. To znamená, jedna je mamina mama a druhá otcova? Mhm. A oni teba niekedy aj merkujú, niečo ti urobia, hrajú sa s tebou? Hrajú sa. Vy ste stará mama, tak? Áno. Čo vy hovoríte, ako sa vyhrávate s vnúkom a koľko vlastne starí rodičia viac venujú času deťom alebo nie? Viac. Všetko naháza a sa hrá s nima. Ako so svojima. Viac sa volia vnúčatá ako deti. Povedz mi, kto priniesol tieto vajíčka do škôlky? A vy rozprávaj mi, aké sú to vajíčka? Urobenie. Ja i mama. A ty sa voláš? Naťa. Ale ty máš teraz tú škôlke tvoju mamiku. Čo ona robí? Prečo prišla sem? Je deň starých mám? No je to veľmi pekne, že sa spamätali, aby organizovali aj deň mamikov. A s vnukama naozaj veľa sa hráme. Nie je to ako s nášma deťmi. Nemali sme času žúriť do robote, žúriť tam. A teraz naozaj naháme všetko, aj ten riad, aj všetko, aj hráme sa. Tak veľmi pekne s nima naozaj sa zaoberať, aj prúžiť im všetko. Tak sa šťastní. Starí rodičia sú oporou a podporou vo výchove. Sú tu, keď treba pomôcť rodičom, viac času majú pre vnúčatá, učia ich tradícií, ale aj bežným veciam. Deti pre svoje staré mamy pripravili aj básne a piesne.
Veľkonočné predmety, ktoré vypracovali, budú v objekte Slnko vystavené na humanitnej výstave od 3. do 13. apríla. V relácii S vami a pre vás nasleduje aj náboženská časť Hrad prepevný. V tej dnes odvysielame záber z biblickej hodiny, na ktorej minulý štvrtok kázal senior sriemsky Jan Vinkovič. V relácii Hrad prepevný máme tu česť pozdraviť aj nášho vznešeného pána seniora sriemskeho Jana Vinkoviča. Pán senior, vítajte v našom vysielaní. Ďakujem. A poprosiť ho, aby nám v tejto tichej pôstnej dobe povedal niekoľko myšlienok na povzbudenie našej kresťanskej viery. Už toto bol väčší rok, alebo by sme povedali biblická hodina, ktorá je v Pazove tradičná, však tak som to využil na to, aby som v krátkosti povzbudil tunajších veriacich v pôste, v pôstnej dobe, aby som poukázal na veľký význam spasiteľského diela Pána Ježiša Krista, ktoré vždy znova a znova je pre nás nové a ktoré si musíme každoročne obnovovať cez čítanie písma svätého, cez modlitby a podobné takéto večierky, aké aj vy tu na už tradične aj biblické hodiny organizujete. Ktorá by bola taká základná myšlienka? Spomínali ste Melchisedeka a pána Ježiša. Aké paralely sú tam prítomné? Paralely sú v tom, že Melchisedek, jeden z najtajomnejších kňazov či veľkňazov, ktorý bol prítomný v náboženstve židovského ľudu, izraelského ľudu a ktorý mal istý systém spasenia, ktorý je veľmi blízky až kresťanstvu, už samým tým, že vítal voľakedy Abraháma, ktorý, keď sa vracal z vojny, však mu aj dokonca dal desiatky. Tak tuto som vyťahoval istú si paralelu s Melchisedekom a pánom Ježišom Kristom, ktorého aj list Židom, na základe ktorého som vlastne aj povedal svoju homíliu, alebo už prednášku, akokoľvek to budeme vnímať, že aj pán Ježiš je vlastne jeden takýto veľkňaz, tajúplný na spôsob Melchisedeka, ktorý zostáva pre všetkých tajomstvom, ktorí neveria, ho neprijímajú. Pre všetkých tých, ktorí ho prijímajú úprimne, tak ako Abraham prijal Melchisedeka, pre nich je všetko tu najjasné. Pán Ježiš Kristus je najväčší veľkňaz, ktorý nám prináša spasenie, aj ktorému my máme dávať oveľa viacej než desiatky, dal Abraham Melchisedekovi, ktorému musíme dávať naše srdcia a sa na ňo plne spoľahovať a nechať, aby nás on viedol aj ďalej našim životom tak, ako to robil aj dosiaľ. Ďakujeme za tieto hlboké duchovné myšlienky. A ako seniora sriemskeho sa vás chceme opýtať, ako vy vnímate momentálnu situáciu v našom senioráte? Máme ťažkú situáciu. Senioráte, ako aj sám viete, vy a sestra Anna Petrovičová v Belehrade a ja v Borovciach sme
jediní farári v našom senioráte, čiže celá naša západná časť seniorátu zostala bez kňazov, bez farárov, osirala, ktorú síce pokrývajú, by sme tak povedali, v úvodzovkách kňazi, brat Jaroslav Javorník, farár Skulpina a Jan Vida, pán farár z Varského Petrovca, sestra manželka Svetlana Vojničová Feldiová, ktorá má na starosti Ľubu, ale všeobecne sme nie veľmi spokojní so zaobstarávaním Slovom Božím a vôbec cirkevno-zborovým zaobstarávaním tejto časti nášho seniorátu, pretože to nepovažujeme za dostatočné, že je to práve a konečné riešenie. Isté, že to ani pán biskup takto nevidí ako konečné riešenie, ale robíme to, čo môžeme, znamená, zostávame tam prítomní ako cirkev a ako sa to ďalej v budúcnosti vyrieši, nevieme. Zostáva nám len nádej, že to nejak sa vyrieši, samo od seba sa isté, že same nevyrieši. Očakávame, že prídu aj naši študenti zo Slovenska a že to predsa len nejak pokrieme aj duchovne. Ťažko je, zatiaľ situácia je veľmi ťažká a odchádzajú aj naši mladí. Korpus nášho národa sa zmenšuje čoraz viacej. Každoročne tratíme na členstve vo všetkých našich cirkevných zboroch a o to viacej potom môžeme očakávať túto stratu aj v tej časti nášho seniorátu, kde nemáme kňazov stále aktívnych, takže je to veľká škoda pre nás aj pre náš seniorát, by som povedal. Náš cirkevný zbor v tomto jubilejnom roku, keď si pripomíname 500 rokov od reformácie, sa tak ponúkol a chce byť takým centrom, kde by sme zhromaždili aj iných veriacich z iných našich, najmä srienských prostredí. Čo by ste o tom možno povedali? Schváľujete takéto iniciatívy a ako vy vidíte toto veľké jubileum? Isté, že môžeme také niečo len pozdraviť. Každá jedna väčšia udalosť sa tu môže okarakterizovať ako veľká vec, ako jedna pravá misijná slávnosť, kde naozaj sú veľmi vítaní všetci, ktorýkoľvek by k nám prišli, nám priniesť zvesť Slova Božieho a ešte viacej, aby nám priniesli eventuálne rady, ako sa z tejto ťažkej situácii aj dostať, v ktorej sa momentálne nachádzame. Takže o to skôr zdravíme eventuálnych hostí, ktorých máte v pláne medzi nami a očakávame, že sa od nich aj niečo naučíme, že dostaneme inšpiráciu, tú pravú a možno aj skôr prídeme k riešeniam našej ťažkej situácii. Áno. Pre našich divákov takto vopred trošku, aby sme zvestovali, že očakávame kazateľa, farára evanjelického z Nemecka, teda z krajiny reformácie, ktorý by mal asi týždeň pred samotnými celosvetovými oslavami, teda 31. októbra, ktorý by mal v Starej Pazove poslúžiť Božím slovom misíne. Ďakujeme, pán senior, za tento rozhovor a prajeme vám veľa zdravia a Božieho požehnania do služby a vášho osobného života. Ďakujem. Dostali sme sa ku koncu ešte jednej relácie s vami a pre vás. Na vás sa budeme tešiť už o týždeň. Ak ste dnes neboli s nami od začiatku, tak si vysielanie pozrite v našich reprízových termínoch. Pekný zvyšok víkendu, úspešný štart do nového pracovného týždňa, na konci ktorého vás opäť očakávame. Dovtedy dovidenia, všetko dobré.